tá ubohá žena skončila v nemocnici. Viem, ona to hrá. Julo, ja som to videl na vlastné oči. Prešli sme o tovar. To ako myslíš? Kryša a Ninu okradli. Zorka je na márach. My sme hotoví a sa môžeme ísť rovno prihlásiť na úrad práce. Ak sa teraz nezoberieme, tak potom budeme mať ďalšiu šancu, kto vie kedy. Tak veľmi sa chcete zobrať? Áno. Mama. Čo si mi to povedal? Nie, ty, moja mama. Ježiš, videla ma? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.